Kukni hneď. Hneď. OK. Tak to budeme kúknuť. Let's go. Poďme na to. Poďme na to. Golf? A raz malá hviezdička, viedla ju mliečná cestička, volala s Bohom Ani raz sa nezasmujem, chat. Ani raz sa nezasmujem. družice, zbal si veci a choď do píče. Kedy on to spieval, ty kokot? Skap. Do piče! Rasačí kôň. Rasačí kôň. Nikdy v živote som nič krajšie nevidel. Chápeš? Ja mám na piču pálku 100%. Už som to vyprával. Kokot! Či čo? Kvečko, večko, pričalo, seko, lakiť, koleno, lakiť, direkt, zohol som sa, hák, Dobre, tak toto je na piču. Toto mi je fakt zlé. Toto je čo za skurvené... Ja mám na piču pálku 100%. Ty kokot! Kvečko, večko, pričalo, seko, lakiť, koleno, lakiť, direkt, zohol som sa, hák, To som čo robil? To kde bolo? To kedy? Počúvaj, to je niečo zlé tu. Tu je niečo zlé. Tu nejaký mimozemská sila tu pôsobí, chlapci. Zvedák, vrch. To pokračuje. Nie, ale do piče! Aha. Ty vlez do prdelka pojebaná. OK. Takže les do prdelka. To zase neujebe, iba sa neujebe. Fakt? OK. To nevedel. To je kokot, pozri sa to. Vandrák, vyjebaný, tlstý, skurvený, masný, kušelavý. Drž píču, ty priebaný kolovoď, víta som tatka, ty žebrák vyjebaný. Maťo Penta, Kubiku, čau. Ty jebe. Tak ja od 13 jamiek prehrávam. Poďme! Takže ja mám koľko? 5 a ty máš 2. Čo povedal ten malý zobák, skurvený? Skap. Ešte malý zobák, čo ti jebe? To ste videli, chat? Trošku hore. Vidíš niečo, ty kokot? Obzerám si moju sestru v kúpelke. Ty kokot si kurvený autistický. Čo to kurva, odkiaľ toto bere? Obzerám si moju sestru v kúpelke. Čo ti jebe? Ona nepozná... Počúvaj, toto som nikdy nepovedal. Toto som nikdy nepovedal, to má odkiaľ. Máte laky, chalani, sorry, musím to chvíľku stopnúť. Vidím, že máte laky, tak ja to trochu stopnem, dobre, aby vám to neušlo. Aby vám to neušlo, ja viem, že sú laky. To som nikdy nepovedal. To som nikdy nepovedal len takú vec. Čo ti jebe? Že obzerám si svoju sestru v kúpelke, wow. Máte laky, takže som to stopol, dobre? Obzerám si svoju sestru v kúpelke, je dobrá veta. To je nejaká pičovina, ale. OK? Už nie sú. Už nie sú lagy. Bang, púšťame ďalej. Čo ty kokot? Obzerám si moju sestru v kúpelke. Ty kokot si kurvený autistický. Ona nepozná zastavenie. Ďakujem, pekne. To je blbosť, chápeš? Rozprávaj sa so mnou, ty kokot, zombický vyjebaný. Takže pičo si ideš robiť so mňa? Choď do piče už! Antičlovek, ty kokot. A ty kurva vyjebaná. To je... Zaujímavé video. Zasa, bože, chat, čo s tým internetom mám urobiť? Povedzte mi, čo mám urobiť s tým skurveným internetom pojebaným. OK, ide. Ja viem presne, kde je chyba. Skap. Toto bolo easy triple. Easy triple. Mária sa, vybrať sa. Easy triple. Choďte na piče! Amatérizmus, ty kokot. To si kokot? No dobre, takto to stačí, nie je pohoda? Tak ty vyberá jak šéf, ty kokot.
Som chudý a mám veľké brucho. Ty piča! Som ho zarezal jak svinu. Keď máš skalu miesto ruky. Aha, tak kurva. No ja som piči. Ja sa naserem a odjebem to preč a idem do piče odtiaľto. Idem ja. Tak by to ujebal ten koko, to čo bolo? Do piče odtiaľto. Idem ja. Jaké to je, keď máš môj jazyk v uchu? Pozri sa na toto. Dom! Chlapci, to sa nikdy nestalo. 4, 3, To je nejaká kokotina, to je vôbec. Wow. Minimálne 3 veci by som spravil inak. Táto časť sa mi Proste páči. mám tu niečo rozrobené, ty kokot. Ty suka! Tuka je tvoja mamka, čo ma včera fajčila pod stolom, ty priebaný kokot z druhej podvádky. Takže my si tam aj na mami nadávame. Ty hovno! Zaujímavé. Ja mám malú cikulu úplne. Dobre. Toto sa mi nemalo stať. Bože, čo som kurva spravil? Aha, ty si tu, ty kokot. Ja som tak spotený, čet si neviete predstaviť, jak som dopotený, ja sa idem hneď prezliecť. Hneď si idem vyzliecť túto mikinu skurvanú, hneď. Kotko. To čo je toto? Kokot! Mámo! Počkaj, to je kokotina. Jebe ti! No. Čo ty? Hokejku, ty kokot. Čo mi ja to povieš ako? To je sračka. No pičo! Ty skurvený pojbaný polák z Martíny! Ticho. Poď do piče. To prečo dal do piče? To je v piči toto. Vidíš to? Dívajte sa ľudia, niečo vám ukážem, okej? Okej. Aj, a máme to. Toto bude úplne jednoduché, do piče. Dáme 2 muchy jednou ranou. Zdar matko, Ty kokot! Toto bola jedna z najlepších častí. Čo ti jebe? To čo bolo? Okay. Toto bola jedna z najlepších častí. Dobre, sme sa pobavili, myslím, to bolo pohodičke. Toto bola pohodička, ale 80% tých skurvených vied, čo som tam rozprával, si nepamätám. Neviem, kedy som to povedal, ale okej. Zaujímavé, bolo to po piči. Toto bolo po piči. Nikoleta, ahoj. Dobre, toto bolo super. Ďakujem.